Ako kvapka, po kvapke tlak, jak pri kvapavke klapne, jak pri kvapke kvape. Tak veľa nevinných ľudí potom v tomto biznise tu kape. To je fakt, že veľa ľudí zapletených do tých chýb studených, ako frape, zabludených na ceste veľkých rýb, čo v odtoku stáli na odtlaku. Iným rybám, čo chceli tak ako oni najčistejšie miesto v malom potoku. A o to tu ide, že keď do toho potoku iná ryba z otoku príde, musíš si hľadať novú robotu a prídel, lebo nemáš vydelený prídel a nechceš ostať v minimále. Preto čoraz ľudí dáva dôraz, aby zajebalo si svoje čisté ruky v kriminále. A nech hoci kto tu kape tu, to ešte nevykriča svetu, že je tu ohrozenie ako popokladné petle otvorenie. Ja keď čumíš na tapetu, ja keď čakáš na štafetu. Z jednej strany finančný magnet, super auta, super ženy, super život, perfekt jak reflektor osviecúci. Ten tvoj nemalý, ale finančný receptor jak detektor. Z druhej strany realita šedá, na teba keď sadá, má ťa príliš rada, tvoj receptor badá, že blíži sa zrada. Najrýchlejšie východisko z minimálu hľadá, a z toho sa to skladá, že z labyrintov vyjdeš, alebo smola si sadá. Potom je už neskoro, keď smola už skoro na tvoju hlavu padá a není žiadna vada, jak ti ukazuje radar. Na špinavý ár ako dar, tak nehľadaj, tu si sádaj, keď štát ťa nutí. Pridaj, nekydaj si na kár, skôr ako prehráš svoj rally Paríž Dakar. Prežitie není také rúžové ako vysaný chachár. Aj keď si nesuchár, no buchár ťa niekedy bolí ako Katar, tak musíš stále kúkať a dať na seba bacha. Keď nechceš kvety od korienko zvolať čuchať, ale legálna príležitosť u nás nulová je ako natrhnutá šlacha. Keď nemáš známosť, alebo len si štetka najplacha, že sa strká do kokotu tým, čo vládnu prachám. Tie prachy jak prachran, či budeš v kriminále, alebo len budeš mať na mále. Na fuzlici hrať okále, srdce bude vtedy buknovať ti tam ako patám. Vo svojej veci trvácný jak ratanatý, nebudeš si pripadať už ako nejaký mantak dáky, čo si nikdy v ničom nezajebal ruky, taký, ktorý má vždy všetko a životné potreby mu